Ahojte, ja sa volám Saška, mám 19 rokov a už takmer rok žijem ako zasvetená sestra v komunite Jan Krstiteľ vo Vyšnom Klatove. A dnes by som vám chcela povedať také krátke svedectvo, krátky príbeh z mojho života o tom, ako do mojho života zasiahol Boh a ako ma uzdravil z takého dlhoročného problému. Takže odkiaľ sa pamätám, vlastne od malička, som mala problém s močovými cestami, čo bolo spojené aj s takými nepríjemnými vecami, ako napríklad únik moču v noci. A moji rodičia a ja sme sa za dlhé roky modlili. A čím som bola staršia, tým viac som sa za to hanbila. Ale verila som, že Boh ma uzdraví. Verila som, že naozaj On je ten, ktorému dána všetka moc a že On je ten, ktorý môže odstrániť aj tento môj problém. Aj keď sme sa modlili, tak tento problém pretrvával. A vlastne až keď som mala 18 rokov, tak sa to zlomilo. Keď som mala 18 rokov, tak som sa rozhodla dať Ježišovi svoje áno a vstúpiť do zasveteného života. Už dlhšie som cítila volanie žiť ako zasvetená sestra a v novembri 2018 som urobila toto rozhodnutie. Ale som hovorila Ježišovi, že páne, veď ty ma voláš takto žiť, ale vieš o tom, že mám takýto problém. Ale od toho dňa, keď som spravila to rozhodnutie, ma Ježiš úplne uzdravil z tohto môjho zdravotného problému. Takže teraz naozaj môžem povedať, že Boh je ten, ktorému nič nie je nemožné a ktorý uzdravuje akýkoľvek problém. Takže aj vás pozbudzujem, aby ste sa nebáli volať na pána a prosiť ho o uzdravenie, prosiť ho o pomoc v akomkoľvek probléme a aby ste nestracali vieru, aby ste boli vytrvali, aj keď to možno trvá už niekoľko rokov. Pán je verný a on pozná pravý čas pre všetko. Ahojte.